Ahojte, vítam vás pri novom videu, no a v dnešnom videu to budú moje do's and don'ts v skincare. V preklade sa pozrieme na to, čo robiť a čo nerobiť v starostlivosti o pleť. Sú to také moje pro tipy, ktoré robím už niekoľko rokov a fakt, že brutálne pomáhajú. A teda neboj sa, nebudú to rady typu odliť sa pred spaním a používaj SPF každý deň. A fakt pozeraj do konca, pretože posledný tip mi zmenil pleť o 180 stupňov. Nesrandujem. Ak sa ti video bude páčiť, určite zanechaj like alebo odber, no a poďme na video. Jeden z mojich najväčších pro tipov je, že si meň často obliečku na vankúši. Možno sa ti to teraz zdá, že pre Boha, veď obliečky si mení každý, ale ruku na srdce, kedy si naposledy vymenila obliečku na vankúši? Ja viem, všetci na to zabúdame. Počas spánku sa totiž na obliečkach hromadí mas, pot, zvyšky skincare alebo vlasové produkty. No a taktiež tá obliečka zostáva po spánku teplá a veľakrát aj vlhká, napríklad počas horúcich letných nocí. A to je ideálne prostredie na množenie mikroorganizmov, takže to na pleti naozaj nikto nechce. Obliečku na vankúši je ideálne si meniť každé 3 dni, ale ak nemáš nejakú problematickú masnú pleť, tak skús to aspoň raz týždenne. Ďalší výborný tip, ktorý dúfam, že veľa z vás robí, je používanie tonera. Ja viem, je to taký produkt, ktorý veľa z vás si povie, že na čo mi je, veď to je len nejaká drahá voda. Ale nie, naozaj to tak nie je. Čo ak ti poviem, že používaním tonera sa všetky látky z ostatných produktov, ako sú napríklad séra, masky, krémy, vsiaknú do pleti oveľa lepšie ako bez neho. Ako som vám už v minulom videu spomínala, ja to vždycky zákazníkom vysvetľujem takto. Predstav si pleť ako pomyselnú hubku. Vlhká hubka nasiakne oveľa viacej vody ako suchá hubka a takisto funguje aj naša pleť. Toner kľudne používaj aj ráno, aj večer, kľudne môžeš mať aj viacej typov, ako sú napríklad exfoliačné alebo hydratačné tonery. No a ak nevieš, aký toner sedí práve tebe, tak určite si pozri aj moje ďalšie video, kde ti práve poviem, ktorý toner sedí práve tebe. Asi jeden z najväčších mýtov, ktorých som kedy počula, čo sa týka skincare, je, že masná pleť nepotrebuje hydratovať. A tak toto teda naozaj nie je. Je to úplná hlúposť, hydratácia je naozaj kľúčová pre každý jeden typ pleti a hydratácia je to, čo robí tvojou pleťou žiarivou a zdravou. Hydratovaná pleť pôsobí plnšie aj rozjasnenejšie, posilňuje funkciu ochrannej bariéry a taktiež umožňuje lepšiu regeneráciu pleti. No ale najdôležitejšie je samozrejme sa hydratovať aj znútra, takže naozaj pí dostatok tekutín a uvidíš, že tvoja pleť sa začne úplne meniť k lepšiemu. Jedna z takých mojich najobľúbenejších protipov je nepoužívať teplú vodu na tvár. A stavím sa, že o tomto ste určite nevedeli. Teplá voda pri čistení tváre môže naozaj viacej škodiť ako pomáhať, pretože narúša jej prírodzenú ochrannú bariéru. Odstraňuje jej prírodzené oleje, zvyšuje citlivosť a taktiež zhoršuje zápaly. Úplný ideál je používať pri čistení pleti vlažnú vodu a určite pleť nedrhnúť, pretože aj to narúša bariéru pokožky. Nasledujúci tip som vám spomínala už aj v minulom videu. Ráno na čistenie pleti používaj iba vodu. Nehovorím, že toto je nejaké všeobecné pravidlo, ale mojej zmiešano-mastnej problematickej pleti to naozaj veľmi, veľmi pomohlo. Ak máš pleť úplne, že extrémne mastnú, ráno môže byť fajn použiť nejaký čistiaci gélový alebo penový produkt, ale aj nemusí. Niekedy je proste menej viac a ja osobne by som sa v rannej rutine viacej zamerala na kvalitnejšie produkty po čistení pleti, ako napríklad toner, sérum alebo krém, ako samotné čistenie pleti. Ale večer si pleť určite dvojfázovo čistí. To proste je must. No a k tomuto typu sa mi viaže aj ďalší typ a to je double cleansing. Viem, že veľa ľudí sa toho strašne bojí, hlavne ľudia s mastnou pleťou alebo aknóznou, boja sa, že tú pokožku ešte viacej zanesú. Ale opak je pravdou a double cleansing ti naozaj môže pomôcť, najmä ak nosíš make-up. O double cleansingu bude určite aj samostatné video, kde si to vysvetlíme úplne dopodrobná. Ale v krátkosti double cleansing alebo dvojité čistenie pozostáva z 2 krokov. Čistenie na báze oleja a čistenie na báze vody. Čistenie na báze oleja ti z pleti odstráni všetok make-up a SPF-ko, no a čistenie na báze vody ti z pleti odstráni všetky nečistoty, mas a tak ďalej. Za mňa je toto úplne najefektívnejší spôsob odstránenia make-upu, ale zároveň hĺbkového prečistenia pleti. Na toto sa stavím, že zabúda tak 99% ľudí a to je, že nanášaj svoje produkty aj na krk a dekolt. Krk a dekolt majú oveľa jemnejšiu, tenšiu a citlivejšiu pokožku ako pleť a tak sa tam známky starnutia vedia prejaviť oveľa, oveľa skôr. Nie len, že sa tam tvorí oveľa menej kolagénu, čo vlastne tvorí potom vrásky, ale taktiež bývajú vystavené slnečnému žiareniu, čo tie vrásky len podporuje. Skincare na týchto miestach funguje úplne rovnako ako na tvári, čiže nejaké retinoidy, peptidy,
kolagén alebo len hydratácia jej môžu naozaj pomôcť. A ak na to budeš zabúdať, ver mi, že tvoja pokožka ti tak v 40-ke fakt nepoďakuje. Toto dúfam, že ani nemusím pripomínať, ale sleduješ si dátum spotreby na produktoch? Ja viem, že nie. A ja viem, že veľa z nás ich používa aj dlhšie. Vedela si, že ak používaš produkty dlhšie, ako by si mala, to môže byť práve dôvodov, prečo ti produkty nefungujú, alebo prečo sa ti zhoršuje akné? A vedela si vlastne vôbec, že dekoratívna aj skincare kozmetika majú dátum spotreby? Na každom jednom produkte je nakreslené takéto logo s číslom, ktoré ti ukazuje, koľko mesiacov po otvorení môžeš produkt používať. Zvyčajne to býva 12 mesiacov, alebo teda 1 rok, ale určite si to skontroluj. A neboj sa povyhadzovať tie produkty, proste patrí to k tomu a kúpiš si nové. No a dostávame sa k úplne poslednému typu, zároveň k môjmu úplne najobľúbenejšiemu typu, pretože toto mi fakt, že brutálne zase pomohlo. A to je, že na osušenie pleti nepoužívaj úterák. Samozrejme, ak máš doma 45 úterákov iba na pleť a po použití ho dáš rovno do prádla, tak smelo do toho. Ale viem, že veľa z nás doma 45 úterákov na pleť nemá. Ako som už spomínala, uteráky v sebe držia vlhkosť a vlhké prostredie je ideálne prostredie na množenie baktérií. Taktiež v nich zostáva mas, zvyšky kože alebo zvyšky produktov. To proste nechceš na tvári. Za mňa najideálnejšia alternatíva sú tieto papierové obrúsky. Ja proste idem do DM-ky, kúpim si to najväčšie balenie, používam to iba na tvár, proste použijem a vyhodím. A už sa k tomu proste nevraciam. A nemusím prať, nemusím nič. Viem, že to nie je úplne ekologické, ale pomohlo mi to. A ak nechceš míňať peniaze na obrúsky, tak kľudne si nechaj tvár vysušiť len na vzduchu, aj to je super alternatíva. A ak sa predsa len rozhodneš pre obrúsky, tak si ich v pleti len takto prikladaj. Určite nedrhni, aby si náhodou nepoškodila kožnú bariéru. A ver mi, že aj takáto malá finta ti pomôže či už len z akné, ale taktiež napríklad s rosáceu alebo citlivou pleťou. Toto je pre dnešné video všetko. Ak sa ti video páčilo, určite ma podpor lajkom, odberom, no a do komentárov mi môžeš napísať, čo ťa z dnešného videa najviac prekvapilo. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!